máme práve k tomu hostia, ktorý nám povie, ďakujeme, no, Andrejka, veľmi pekne. Je čas upratovania, už sme to naznačili a je jasné, že si chceme trošku pomôcť, chceme sa zorientovať v tom, ako upratovať a s čím upratovať. Ivan Mucha je našim hostom, dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte, no tak čo, ako je to s tým upratovaním, do čoho sa máme pustiť, vieme, ale s čím sa máme do toho pustiť, nevieme, s čím sa môžeme na našom trhu stretnúť. OK, takže keď sa rozprávame o vysávaní, tak tu existujú nejaké staré formy vysávania. Áno. Takže máme tu klasický vysávač, ktorý teda pozná pravdepodobne každý zo svojej domácnosti. Áno. Tie typy sa líšia hlavne v spôsobe filtrácie. Takže, pardon, ten vysávač môže mať filtráciu buď vreckovú alebo bezvreckovú, môže to filtrovať cez vodu. Áno. A tak ďalej. Čiže tých typov je viacero. Samozrejme. Je to vysávač určený na všetky povrchy, čiže viem si vysávať koberce, pevné podlahy, teda celú domácnosť. Výborne. Aktuálne sú veľmi moderné, obľúbené takéto takzvané tyčové vysávače. Tyčové sa to volá. To znamená, že v kuchyni navaríme, napečieme, máme tam múku, takže veľmi rýchlo, či už ho aj vyťahnem, pretože je oveľa spratnejší, nemusím vyťahovať šnúry, káble a tak ďalej. Áno, a je taký ľahší, dá sa povedať. Je ľahší, dá sa s ním veľmi ľahko manipulovať. A tento je dva v jednom, čiže tu sa ešte schováva takýto ručný vysávač, čo je tiež celkom obľúbený typ vysávača. Ten slúži skutočne na také rozsypané omrvinky. Áno, možno práve na to, čo nám Angie narobila presne v tej tak kuchyni, keď ste už tak naznačili, že je to ideálne v rámci tej múky. Toto je podľa mňa optimálne aj pre starších ľudí, lebo predsa len sa nemusia tak zohyňať a je to také pre tých seniorov také. Myslím, že áno, ale podľa teda našich skúseností aktuálne tento typ vysávača je skutočne moderná rodina, ktorá potrebuje len nejakú časť tej domácnosti bez toho, aby musela chystať ten veľký vysávač. Dobre, a teraz samozrejme moderná technika, novinky, takže čo je ďalšie, čo môžeme využiť na upratovanie? No a ten najnovší krok, alebo ten najlepší krok, ktorý hlavne ušetrí čas, je robotické vysávanie. Takže máme tu robotické vysávače, ktorých hlavnou prednosťou je to, že vysávajú za nás. Vysávajú za vás, za teda mužov hlavne, áno, tak by som to povedal. Lebo toto začína byť parketa pre mužov, chlapom dajte úlohu povysávaj a vidíte, aký sú vynaliezaví, viete im pomôcť. Poďme si to pustiť, aby sme vedeli, ako vlastne takýto robotický vysávač pracuje. Takže vlastne tou základnou myšlienkou robotického vysávania je, že vysávam na zatlačenie jedného tlačidla. Áno. Takže nemusím sa trápiť, nemusím vyťahovať káble, nemusím rozoberať hadice, ale zatlačím jedno tlačidlo a robot povysáva za mňa. Dobre, ako sa on orientuje, aké má obmedzenia, alebo teraz to vidíme vlastne v praxi, on sa pohol a hneď mi aj povedzte, na aké povrchy je takýto robotický vysávač. OK, takže dôležitá je navigácia, preto si treba vyberať v rámci ponuky, ktorá je na trhu a zvoliť teda skôr robotický vysávač, ktorý disponuje nejakou inteligenciou. Tá inteligencia je dôležitá na to, aby ten robot skutočne pokryl celú domácnosť. Chce mať povysávané všade, otvorenú plochu, okolo nábytku, okolo stien, v kútoch a to vlastne zabezpečuje tá navigácia, pomocou ktorej ten robot tú domácnosť, tú podlahu pokrýva. Robotické vysávače, väčšina je určená na všetky typy povrchov, tieto, ktoré vidíme, dokážu povysávať či už pevné podlahy a vynikajúce aj koberce. A pri tých kobercoch je veľmi zaujímavé to, že to sa budem tešiť na túto kameru, si trošku vysvetlíme, lebo pritom to vám hneď dám otázku, že čo sa s tou špínou deje. OK, ešte som jednu nedokončil. No poďte, no však hovoríme, že to keď ste už otočili. Takže to sú takéto dve rotujúce kefy, ano, ktoré fungujú ako turbokefa, takže na tých kobercoch skutočne povyťahujú nečistoty znútra toho koberca. Dobre. Tie vlákna podvíhajú a krásne povysávajú znútra. Dobre. A potom všetko prechádza do tohto priestoru, čo je zásobník, kde sa nachádza motor, čiže je to vysávač, takže reálne aj vysáva. A nakoniec je ten povysávaný prach, špina, filtrované cez rôzne typy filtrov. Čo je toto, čo sa aj tam je vidieť, že sa to tak točí? To je pre ňoho nejaké ošetrovanie, alebo ofukovanie, alebo čo to je, len čiže pohyb? Čiže toto je bočná kefka, ktorá áno, on nám trochu vysáva inak, ako sme si predstavovali, ale ide mu to, vy hovorte kľudne. Takže bočná kefka vymetá nečistoty. Bočná kefka vymetá nečistoty okolo stien, okolo nábytku. Ten robot, keď príde k nejakým nožičkám na stoličkách, ich krásne obchádza. A teda, kde to všetko končí? Končí to v zásobníku, ktorý sa takto jednoducho dá otvoriť. A tie nečistoty potom
nájdeme tu. Rozumiem. Dobre, dobre. Vyhodnotí si takýto robotický vysavač to napríklad, že niekde zle povysával? Že sa na, možno na niektoré miesto treba vrátiť? Lebo povedali ste, že on je dosť inteligentný a že teda má inteligentnú navigáciu, ale že či keď niekde niečo prišiel, tak zistil, že mu to nešlo, on sa vráti naspäť? Tá navigácia je postavená tak, aby ten povrch bol pokrytý celý. Tieto roboty podporujú alebo majú navyše funkciu Dirt Detect, to znamená, že keď nájdu miesto, kde sa nachádza viac znečistenia, teda napríklad roztrúsené omrvinky alebo rozsypaná múka, ten robot sa začne tomu miestu intenzívnejšie venovať. A môžem potom ukázať aj to, že to ovládanie... Už sa dá pomocou teda nejakého šikovného telefónu? Je aktuálne teda už v 21. storočí. Prepačte, budete tento ovládať? Ale bohužiaľ nebudem, pretože... Tak ho vypnite, dobre, lebo neupratuje podľa mojich predstav, lebo musím povedať, že musím vysoko vyhodnotiť aj naše tety, čo nám chodia vysávať, lebo on sa tu namotal na jednom mieste. Bolo jasné, že tu máme čisto. Ďakujeme veľmi pekne našim kolegyňam upratovačkám. Fantasticky sa držal ten robotický vysávač, ale poďme teraz ešte k tej modernej technológii, lebo teraz ste povedali, že sa to vlastne dá ovládať vďaka smart telefónu. Teda takže tie technológie prichádzajú aj do oblasti robotického vysávania a teda priamo cez mobilný telefón viem nielen spustiť vysávanie, ale viem aj nastaviť vlastnosti toho vysávania. Viem ďalej upraviť, ako sa ten robot má správať, či má zvyšovať výkon na kobercoch, čo má robiť, keď má plný zásobník a tak ďalej. Keď sme sem prichádzali, tak môj domáci, toho mám teda spárovaného s mobilom, vysával, takže prídem domov do čistého. To je vlastne ten základ toho robotického vysávania. Pracovať, užívať si rodinu, nakupovať, robiť čokoľvek. Tak, to sú tie moderné technológie, ktoré nám to naozaj uľahčujú. A keďže vy už máte povysávané a mňa to ešte čaká, tak skúsme sa ešte dostať možno k tým novinkám, pretože vieme, že okrem robotických vysávačov budú už aj, alebo respektíve sú vlastne produkty, ktoré nám dokážu aj umývať. A to neviem, vy umývate doma podlahy? A umýva robot, aj vysáva robot. Do čierta som chcela povedať, že takže... najvyšší čas začať. Takže skúsme sa ešte dostať k tým novinkám, ktoré nás čakajú. OK, takže už teraz možná zákazníci poznajú robotický mop, ktorý leští podlahy, mopuje. Ja to takto len, ak dovolíte, ukážem, aby bolo vidieť, že toto je vlastne teda asi tým, toto leští, že? Ten princíp je veľmi jednoduchý, tak ako pri mopovaní. Vy chodíte s mopom a máte tam nejakú mopovaciu handričku, takže tu nechodíte vy, ale chodí robot a tiež má mopovaciu handričku, ktorou tu podlahu leští. Má asi aj niekde nejakú tekutinu alebo niečo, to si ako... Áno, je tam zásobník. No a toto je naša novinka, ktorá bude... Toto je taká novinka na trhu, takže to uvidíte. A tu je tá výhoda najmä v tom, že sú tu jednorazové čistiace podložky. To znamená, že ja skutočne už potom mopovanie nemusím nič robiť. Je tam voda. Ste tam naliali veľa vody. Ten robot by jednoducho mal byť v takejto polohe. Čo je dôležité, že ten robot keď poupratuje, tak na tej čistiacej podložke je špina. Ten robot je určený na vysávanie kúpeľní záchodíkov, teda nečistoty, ktorých sa ľudia nechcú dotkýňať. Takže po mopovaní zatlačím znova len jeden gombík a tú čistiacu podložku vyhodím do smetného koša. Rozumiem, dobre. Ja sa toho budem dotýkať, ja s tým nemám problém, takže potom poďme toto odložiť. Okay. A ešte si povedzme úplne záverečná otázka, lebo pochopila som, že je to teda samostatné, to znamená, že to chce nejaké nabíjanie, hej? Že každý z týchto vysavačov robotických má nejakú nabíjačku. Čo sa týka spotreby, každého z nás to zaujíma. Sme v nejakej teda A triede, ako vieme, alebo teda kde sa nachádzame. V rámci robotických vysavačov sa nekategorizujú produkty do tried, takže triedu nemáme. V každom prípade je to výrobok, ktorý funguje na batériu, robot funguje na batériu, šetrí energiu v tom, že keď sme robili prepočty, ak by som ja vysával každý deň vysávačom to, čo vysáva ten robot za mňa, tak ušetrím rádovo cez rok 90 eur. Tá ročná spotreba týchto robotov je do 10 eur pri dennodennom vysávaní. Dobre, to už sú také detaily. Veľmi zaujímavé. Je to veľmi zaujímavé. Dobre, Ivan, ja myslím, že ste to ustali. Ste povedali, že keď sa zbadáte, že ani to nič nepoviete, tak ste sa ani raz nezbadali, ale boli ste výborní. Ďakujeme veľmi pekne za návštevu. Ja vám ďakujem za veľké množstvo mužov, ktorí vďaka vám začnú teda upratovať naše domácnosti. A my ideme k spomínanej Angie, lebo aj Ivan spomínal, že dnes tam bude Angie potrebovať možno nejaký ten náš vysávač, takže poďme dopiecť. Via Rumba od iRobot. Better together.